Vážená a vážený, chcem vám porozprávať o udalosti spred 70 rokov, a o ktorých už málo to vie. Preto, aby nezapadli prachom, vám o nich porozprávam. V rodičovskom dome v Jalnej som sedel na prípecku s mladším aj starším bratom. Boli sme chorí. V tej chvíli sa otvorili dvere a medzi dverami sa objavili dvaja ozbrojení Nemci. Vošli dovnútra do kuchyne a jeden bol vysoký a jeden nižší. Ten vyšší vošiel do kuchyne prvý a držal zbraň obidvoma rukami. A rýchlo sa poobzeral po kuchyni a hneď vošiel do izby a rýchlo i odtiaľ sa vrátil k druhému vojakovi a niečo mu povedal. A vyšiel von, kde ho čakali ešte iní. Ten druhý vojak ostal v kuchyni, dal si dole z hlavy helmu a začal sa otcovi a mame pýtať, či majú aj iných synov okrem nás a kde sú. My sme mu dobre rozumeli, nakoľko rozprával česky a my sme mali doma české rozprávkové knižky. Rodičia sa báli hovoriť všetko, čo tým myslí a čo sleduje. On medzi tým otočil tašku, ktorú má na chrbte a vytiahol z nej taký uviazaný batôšek nejakými vecmi a podal to rodičom. Od prípecku som videl, ako berú do rúk nejaké knižôčky. Vypadli aj nejaké papiere a fotky z nich. Nemec im ukazoval, ako sú zápisníky deravé, čiže prestrelené. Mama začala hneď plakať. Otec si tiež už utieral oči. Vojak hovoril, že nejaký červenka padol v boji pod Kriváni. Podľa tých zápisníkov a fotiek, čo boli v batôšeku, čo im podal Nemec, sa rodičia poznali svojho syna Pala, že je to on. Tie veci, čo vojak im priniesol, im aj nechal. Potom sa pozrel na nás, bratov, čo sme boli na prípecku a povedal mame, ako nás má liečiť a odišiel von, kde ho čakali iní. Stále si aj po toľkých rokoch hovorím a pýtam sa seba, že prečo to asi tí Nemci urobili, že prišli odovzdať tie veci a povedať o našom bratovi a synovi mojich rodičov. Potom riskovali predsa ich životy, veď už boli na ústupe. Nemohli vedieť, že čo sa s nimi stane. Mohli padnúť do zajatia a predsa prišli povedať. Asi to bol dobrý vojak. Není Nemec ako Nemec.